slušné dievča. Ideme na to. Necháš to, mama ma zabije. Z dobrej rodiny. Bola si skvelá. Ahoj, mami. Aj keď ti na šatách chýbal jeden gombi. Naozaj? Si túto noc. Je čas na pohári. Vezmeš si niečo nemravné ako Denis? Ja nemám nič nemravné ako Denis. Denis, daj Megan svoje šaty. Ale... Poriadne užije. Až kým jej nevinné žlté šaty... Nie, to je moje auto! ...nespôsobia hotovú pohromu. Nepribližujte sa k vozidlu. Počkaj! Čo to do pekla robíš? Utekám! Aby neprepásla svoju životnú šancu... To je tá štetka zo správ. Ty si v drogovom brlohu? ...je ochotná zababrať si ruky a aj nohy. Na ulici po opici v žltých šatách. V sobotu o 20:35 na Jojke.